bude ma sprevádzať dnešným večerom, áno, večerom a diskusiou o knižke Chcem ti niečo povedať, rodáčky z mesta Žarnovica, Romany Danišovej. Mnohí z vás ju poznáte asi aj viac ako ja. Je to absolventka Tanečného konzervatória, ale viac o jej osobe, o tom, prečo sa rozhodol napísať túto knižku, čo ju k tomu viedlo, a o samotnej knižke už o chvíľu. Že bola napísaná viac menej pre taký bližší okruh
ľudí okolo mňa, že nemala som určite tendenciu, že teraz napíšem knihu a začnem ju predávať a podobne. Ale chcela som v podstate aj dať dokopy to tých celých 6 rokov, ktoré boli pre mňa úplne nádherné. A je to vlastne taký súpis aj tej síly lásky a tej síly života viac menej. Povedz mi prosím ťa ešte niečo o tej obálke. Ako vznikalo to grafické prevedenie knihy, to samotné z toho, že dobre, mám tu nejakých zopár riadkov textu, zopár samozrejme veľmi nadnesene, mám tu kopu riadkov textu, obrovské množstvo textu tu mám, ktoré musím niekto dokopy, ako vznikla tá kniha v tej podobe, aké je teraz. Ja by som to možno len tak povedala tak viac v skratke, že mala som šťastie a stále mám na šťastie na úžasných ľudí okolo mňa, ktorí mi pomáhajú. A chcela som povedať, že súcitia, ale nemám rada to slovo, lebo nemám rada, keď ma niekto buď útuje, alebo niečo v tom zmysle, lebo myslím si, že každý človek si v živote niečím prechádza. A preto v podstate by som to nehovorila tak, že je to ľútosť. Ale ako hovorím, našťastie som mala okolo seba skvelých ľudí, ktorí mi pomohli vydať toto dielo a viem, že bez nich by v podstate tá knižka nebola na svete. Keď zavriem oči, vidím teba. Ako zlietaš za mnou z neba. Šepneš mi pomaly a tíško, že vždy budeš pri mne blízko. Nájdem raz silu prijať, že tu nie si. Nájdem raz silu prestať sa pýtať, kde si. Nájdem raz silu prijať ten fakt, že tvoje telo nevráti sa medzi nás. Moja myseľ stále nevie pripustiť, že tu nie si. Moja myseľ stále kladie otázku, kde si. Moja myseľ stále čaká tvoje slova. Láska, som tu, vrátil som sa znova. Na základe toho vzťahu môžem teraz posúvať informáciu o láske ľuďom okolo mňa, viac menej. Že to beriem ako také možno posolstvo. A aj veľa ľudí mi píše ohľadne knižky, že keď si v podstate prečítali básne, tak ich posunuli niekde ďalej alebo dopredu, lebo prestali v podstate riešiť nejaké také maličkosti, ale vážia si práve to, čo majú a berú to tak, ako to je. To si mi teraz trošku nahral, lebo som sa chcel opýtať, furt som rozmýšľal, že ako to tak moderátorsky premostím. Ty si začala tým, že neriešiť maličkosti, lebo ja som si všimol, že ja som ťa predtým nepoznal samozrejme, čiže neviem povedať, že napriek tomu všetkému, čo ti stalo, ako by človek možno niektorý na tebou
že ja utieral si vreckovku, oči vreckovkou, tak ty sa stále smieš, ty si taký usmívavý typ a šíriš to radosť okolo seba. Taká, by som povedal, čistá duša. Ako sa ti podarilo udržať si to, neviem to vysloviť inak iba, že to, a nezanevrieť na svet? Alebo práve to bolo to, čo ma posúvalo vpred. V podstate je to úsmev a radosť. A práve tým úsmevom som sa niekde postupne posúvala z toho smutku. Čiže v podstate to bola tá cesta, čo sa snažím teda ako... Tým, že viem, že keď aj boli okolo mňa ľudia, ktorí sa usmievali napriek tomu, tak mňa to strašne posúvalo. A napriek tomu, že napríklad ja som plakala, tak a oni sa usmievali, tak som to proste nejak... Dokázala som to lepšie znášať, ako keď bol pri mne človek, ktorý napríklad tiež plakal. A čiže taká milá bezcitnosť ťa posúvala dopredu niektorých ľudí. No a to nebola, že bezcitnosť, alebo milá bezcitnosť, ale skôr to bolo to, že vedeli, že to také vzájomné žialenie nás nikdy neposunie, ale že práve skôr ten taký oporný stĺp je to, v podstate mne stačilo, keď pri mne človek iba bol. A preto viem, aké je dôležité, keď sú niektorí ľudia sami alebo sú smutní, tak v podstate stačí tá prítomnosť človeka, že tam pri ňom niekto je a buď ho vypočuje, alebo sa proste jednoducho usmeje, alebo povie niečo vtipné a ten človek už nejak, už v podstate vidí takú tú nejakú cestičku alebo tú takú nitku, ktorá sa chytí a postupne sa posúva. Pre teba. Ježe, matička? Nie. Ono možno, že sa ti to za to tak ťažšie rozprávala, za to, že si tu s nami vyrastala a za to, že ťa teda poznáme už veľmi dlho. Držím ti palce a nech sa ti darí, mamka. Ďakujem. A som veľmi rada, že sme ju tu medzi nami mali. Ak sa ich chcete niečo spýtať, tak kľudne nech sa páči. Ale s láskou a s úsmevom, pretože si to mala, zažila. Máš obrovské šťastie, skončí. Platí to pre všetkých rovnako, preto treba žiť, či prvšie a prvšie nepoznám. Myslím, že to je veľmi tak, koľko to bude. Ja už som všetko, čo o tom správam, ale môžem, že to je to.